vítajte pri dnešnej časti mojej show Toma Juhas. Áno, dobre počujete, mám tu špeciálneho hostia, sama Eliáša. No, tak. Takže, ty nám povieš, čomu sa venuješ? Ja sa venujem počítačom, hrajem hry. Jakú napríklad? Counter-Strike, Minecraft a to som už skončil pomaly. A tak. Dobre, toto napäť do akého ročníka chodíš? Do 5. A čo tam robíš? Učíme sa, čo to nerad robím. No, vidíš moja reč. No, takže a máme, vidíte, tady je špeciálny host a mohli sme tu mať aj Adama Baťova, ten kvôli chrípke neprišiel, takže kontumačne nemôže byť tu. Takže ideme sa ho spýtať na otázku, prečo Bati neprišiel? Ak Bati neprišiel, lebo je chorý, nakedy príde do školy, nakedy nepríde, to už mi hlavne z neho. Tak niekedy príde a niekedy, hej. Tam pozerám záznam Ligy majstrov, frajer more, petička, Ronaldo nastane čas gól. To je frajer. Počkaj, nie, teraz je Ronaldo, však toto je gól Ronaldo, viem, pekná Ronaldo, to je frajer. Nejak mesu. Dobre, potom sa ťa spýtam na ďalšie otázky, kde bývaš? Bývam na skladnej 5 v Čani. Aha, dobre, takže bývam na skladke. Dobre, na skladnej. Dobre, takže potom sa ťa spýtam, čo najradšej robíš vo voľnom počítači? Vo voľnom počítači hrám Counter. Ale ja som povedal vo voľnom čase, ne počítači, už mi tiež hrábne z toho. No, tak vo voľnom čase pôjdem vonku za... napríklad si pôjdem kopať loptu a tak. S betónmi, ne? No, tak to môže byť. No, ja v detske, však ste sami videli, ak som vám ukazovala, športy sú na športy. Dobre, takže ďalej sa spýtame, ako hráš Counter? No, ja bajem veľmi dobre Counter. Takže by ťa mačka zložila? Teba by určite perfektne. Tak ja sa nevenujem Counter, ja skôr futbal. Ja hrajem Counter, ako poviem, multiplayer a hrajem s kamarátmi, napríklad s tým Adamom, s Tomášom, s Alexom sa ani raz nestretol. Ani raz. Ja dvakrát. No, ale to sme odstúpili. Raz som sa stretol. No, a Kyrivťa. A tak som ho rozbil. Môžeš tak. V mojím sne. Dobre, takže ideme na ďalšiu. Čo hovoríte na to o mojej show? Tak tvoja show je taká dobrá, pozerám ju. Tak. Jak ju môžeš pozerať, keď toto je prvý diel? Toto prvý diel není. No nie, tamto sú správy, šport a počasie. Toto je show Toma Juhase. Tak športy som pozeral a počasie, ale... Správy si je pozeral. Králičianor a tak ďalej. Pozeral. No, dobre. Takže dneska si nezabudnite pozrieť na ČT Šport, Mladá Boleslav, Plzeň. Dobre, my ideme na ďalšiu otázku. Čo vás baví najradšej v škole? V škole ma baví na prestávke provokovať môjho kamaráta a ešte... Tak zábava musí byť. Tak, musí no. A ešte ma napríklad baví, neviem, behať po škole a tak, to je všetko. Dobre, takže a čo by ste najradšej v škole robili? Tak v škole by som robil najradšej telesnú, výtvarnú a ešte náboženstvo by som vyhodil, matiku. Matika, Žuži, triedna Slešova! Tak nie, dobre. No, tak Slovinu. A Raško, čo? No, Raškijova, to tu by som sekol radšej. Dobre. Dobre, takže idem na ďalšiu otázku. Čo najradšej pijete? Pijem najradšej vodu z vodovodu, Coca-Colu, pijem rád energy drinky a rád chodím do barov. Na bowling. Na bowling, na kofolu. A na pizzu. U hasiča najlepšia, než budete si kúpať, tak spropaguje.
Dobre, takže a ďalšia otázka. Najlepšia pizza v bowlingu. U hasiča. Hasič má najlepšiu. Jaký hasič? U hasiča. Maťaš to vie, ja to viem, a Miro to vie, aj taký Deňo to vie. Dobre, ideme ďalej. Počkajte. Čo? A to čo znamená? Hej, telka, stojem, čo ja hovorím? Aha, dobre, už to je. Jakého futbalového týmu držíte? Real. No, moja reč. A viete aspoň 3 hráčov? Nie. Ani jedného. Zaj ste to počuli. Ani jedného. Ale holá pravda musí byť. Dobre. Máte tiež to tu, jak sa volá, plazmu, ne? Takú maličku, ne? Ako myslíš? Á, máte takú malú plazmu, ne? Séna. Dobre, takže čo robíte cestou do školy? Cestou do školy idem z domova do školy. A čo robíte, keď idete zo školy? Chodím. No, a kde? Do školy. Aha, dobre. Dobre, takže vy idete po škole do školy? Do školy. Zo školy čo idete? Kde idete? Domov. No, a potom? Domov, dobre. Takže ideme na ďalšiu otázku. Aké ponožky najradšej nosíte? No tá, podľa mňa úplne čierne. Dobre, ja neberem, teplo sa mi na nich bude lietať. Ja najradšej berem bele ako Bela Scéna David Belly. A ty lietaš, ty ani nemôžeš brať. Že teraz som zobral čierne! Počkaj, tu sú ponožky, sú. Dobre, takže ideme k ďalšej otázke. Povedzte nám, takže ideme také otázke o hodenie si kocky do kamery. Tak. Počkaj. Aké je číslo taxíku zo 99 rokov? 16222. Presne tak. A viete prečo? Lebo tuto je napísané. Ukážem vám to aj kameru. Ona budú. Takže hoďte si. Kamery. Hoď. Nie, si rád chodí, si vyplývam vždosti. No, takže idem na ďalšiu otázku. Čo najradšej robíte po šibačke? Šibem. Po šibačke, áno. Šibem. Dobre, takže morajme. Takže ideme na ďalšiu. Čo robí... Počítam peniaze. Aha, dobre, to som aj chcel. To som myslel. Že povieš, ale nemilujem vaše cecky, čo ste v kamere. Hej. Dobre, takže... Vyšlené cecky ako z koláča. Ako z koláča, teraz som takú špatu. Dobre, takže... povedzte nám, jakú vec tu máte so sebou? Mobil. A počkaj, tu máte čo? Aha, jedného pána. Počkaj, toho? Hej? Dobre, takže tento panáčik... Lebo on je u seba doma. Tento panáčik bude zapojený do súťaže. Stačí, aby ste tejto súťaži, ešte si rozmyslím. Dobre, takže... áno, stačí, aby v tejto súťaži ste napísali do komentov. Takže dajte do komentov. Like, odber a koment. Ale to som neskončil, a to mám povedať ja. Dobre, takže nezabudnite, počkaj, čo sa v tej a to sa bežíme konču, neviem, tu 12 minút. Som zubatý skreč ako vaše rite a nenechám sa skrečať, dobre. Chyba tu
On pochádza z Loser Townu. A ty z Presne. Turku. Dobre, už koniec. Dobre, koniec zabava. Takže, bude tu, ja som Kiki Mitro a zabijem vaši. Ja som Samuel Eliáš, mám 2. Tak. Dobre, takže stačí, aby ste do komentov napísali, pesničky sme mali, blablabla. Najlepší, aký je podľa vás najlepší film a teraz je postup. Keď bude 10 a čo zapoje prvých 5 bude v šátovej mise. Čiže v miske nájde, nie? A tak, keby sa zapojili viac ako 500 súťažiacich, tak 100 mená budú v šátovej miske. Vyžrebované. Áno, vyžrebované. Možno si môžete pozrieť súťaž 1 a dať like. Tam to bol víťaz Jaroslav Hauška a potvrdí vám, že vyhral. Páčka, teraz sa hral toto a tak sa bude hrať o hry na Playko 2, hry na Počko a 4 v jednom, takže nezabudnite pozerať naše videá, kanál, Showman a ja sa s vami lúčim, nezabudnite dať like, odber a koment. Dobre, takže dovidenia.